Nechajte ma. Prepáčte, ale ja nie som ten typ koaly. Ha! Čo je to? Á, už viem. Pardon, haló? Nerád vás ruším, ale hovoríte po koalovsky? Sprechen Sie koala? Aha. Mohli by ste prípadne neísť k tej dymiacej veci? Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Aké podivné miesto na párty. Veľmi dobre, aj organizačne. Kde tu máte záchod? Nigel, chyť sa Bridget! Čože? Utekajme! Budem grcať. Nechcem vrtať, ale nemal by si ich roztrhať na cucky? Aké jednoduché. Ach jaj. Nemá tu niekto eukalyptové plienky? Neviem si predstaviť, že by som sa ráno nepooblizoval. Nenaháňam, ale máme nejaký plán? Jasné, že mám plán. Touto vodou sa dostaneme k veľkej vode. A nájdeme tú pani. Larry, buď ti škvrka v bruchu, alebo si zhotol niečo, čo mu škvrka v bruchu. To som nebol ja. Čo? Dobrý ťak, Nigel. Ale čo, dvojčatá? Dobre, Sami, ale teraz si švihnime, lebo tým dvom tam začínajú nejak výdatne tiec sliny, či čo? Len pokojne. Pokojne. Pokojne? To je zlé. Hej, Bu. Povedal by som, že ste sa ocitli trochu ďaleko od svojho rajónu. Ste v cudzom rajóne, to je dobré. My ideme k veľkej vode. Nigel, ukáž im, čo hľadáme. Takto? Myslím, že to má v pravej ruke. A nemá byť modrá? Ja neviem zmodrieť. Nemám potuchy, o čom hovorí ty. Vôbec sa nechytám. Nejako si mimo, kamoš. Nigel, skús to ešte s tými... Takže čo vlastne chceš? Tá veľká samica s pichliačmi na gebuli. Sú to turisti. Tak turisti, počúvajte, choďte smerom na Battery Park. Vezmite to cez Broadwayský kanál. Á, ty ich posílaš cez Broadwayský kanál? A čo je na tom zle? Ale veď v čističke sa celkom iste stratia. To predsa nemyslíš vážne? O čom to hovoríš? A kam ich chceš poslať ty? Posílaš ich zlým smerom. Wall Street stoka je kvôli oprave uzavretá. To je fakt. Tak vidíš. Páni, pomôžete nám, či nie? Hej, isté. Jasné, že pomôžeme. Veď sme tu ako jedna veľká rodina, však? Teda okrem tamtoho paka. Som z neho... Na čo toľko trepeš, Carmine? Na čo? Prepáčte mu to. Viete, za mladí ho spláchli do záchodu. Hej. Teraz poďte vy štyria za mnou. Inak tu neprežijete ani 10 minút. Toto je fakt džungľa. Sté! Čo? Vieš, kto je to? Nie. To je predsa ten hovoriaci Kopala. Ako sa máš? Som rozkošný, mám ťa rád. Bože. Hej, videl som ich tu v stoke plávať celé hromady. To je dobré, normálne si ma rozosmial. Hej, počkajte na mňa. Áno, všetci odchádzame disciplinovane, pekne po jednom a potichu. Au! V tomto príbehu som, myslím, už padal a vrieskal dosť.